Dúfajme, že toto je ešte štandard, hej? To je už otvorené? No tak to vieš z domu aj ticho zdúchnuť, bez problémov aj sa vrátiť. Takže skúsme teraz dať ten tichší mód. Takže už, áno, je tam ten rozdiel určite, hej. A verím tomu, že v záťaži pri zrýchlení je ten zvuk ďaleko výraznejší. Dobre, Peťko, ďakujeme veľmi pekne, takže toto je X4, naše prvé auto, dá sa povedať, úplná sériovka na plachte. No a čo nám sem prichádza ďalej, je stará, krásna Amerika. Nech sa páči, plachta je len tvoja a ja som hneď pri vás. Toto je už lepší zvuk troška, aspoň pre moje uška určite. Takže staručký Pontiac Trans Am. Jeho majiteľ vysmiatý ako lečo určite. Pretože sú autá, čo si viete kúpiť, ako je tá X4, keď na to samozrejme máte. A potom sú autá, čo treba mať, lebo sú ťažko zohnateľné. Ja by som sa opýtal základnú vec, rok výroby, lebo sme tu polemizovali, či to bude nejaká 7.3 a podobne. Aký je rok výroby tohto autíčka? Dobrý, tak je to 78. Je to Trans Am Fiber, Pontiac a neviem, možno niektorí by ho mali poznať týmto Smoking Bandit, ktorý predstavil Burt Reynolds. Je to 6,6 litra V8, klasika, Amerika. Áno, je ich dosť ťažko zohnať aspoň v takomto stave, ako na trhu sú samozrejme autá, ktoré majú samozrejme už niektoré veci vymenené. Toto je originál, všetko, motor, prevodovka, všetko sedí, čísla sedia, takže tým je to také trošku vzácnejšie. Chcem sa opýtať, v akom stave sa dostalo k vám, ako dlho ho v podstate vlastníte? A veľká raritka, že to má 3 pedále, nie 2. Áno, je to manuál, väčšina bolo robené automatov, limitované série boli robené aj ako manuál, je tam 4-trusná manuálna prevodovka. Ja ho mám asi rok a pol, v podstate čo som na ňom urobil je, že sa dal do poriadku kompletne motor, prevodovka a spodok, zavesenie, no a čaká ho ešte zrejme renovácia, kokasňa, lák a tak ďalej, čo by mohlo byť teda do budúceho roka, tým pádom by mohlo byť v podstate auto hotové a v originálnom stave. Takže určite sa striktne budete držať, jak bolo vyrobené, tak nech je, nech naberá len na cene. Toto sú ďalšie plány z auto. Nejaké technické parametry, ja neviem, ohľadom výkonu, príklad brzdy, aké sú tam použité predu, vidím, že sú kotúče vzadu, neviem, či vidím, ale asi budú ešte bubny, napríklad, či to má samosvor a tak ďalej. Tak áno, vpredu sú ešte disky, vzadu sú potúčové brzdy, výkon je okolo 210 koní, je to 6,6 litra. Točivý moment vám teraz nepoviem, ale je to dosť. Takže je to klasika, atmosféra, okolo 300. Dobre, používate ho, predpokladám, ako nejakú víkendovku, nepoužívate ho do bežnej premávky? Viete čo, ja ráno cestujem do roboty asi hodinu a 15 minút, takže s manuálom bratislavský zápchal určite nie, takže určite áno, je to proste auto na show a na hobby, na víkendy. A tiež by bolo zaujímavé ťahať za sebou cisternu, hej, s palivom. Len tak pre zaujímavosť, akú veľkú to má nádrž? Nádrž je okolo 60 litrov a tá spotreba nie je až taká zlá, tá je okolo 16 litrov. Možno sa ľudia teraz jemne zasmiali, mal som 5.2 V8 a pod 25 to vážne nechodilo, bola to síce permanentná štvorkolka, bol to Jeep, ale každopádne ozaj tých 16 litrov, to sa človek ale predpokladá musí správať, hej, že s plyniem zdavou. Vtedy sa môžeme baviť o tejto spotrebe. Určite sa dá teda dosiahnuť aj vyššia spotreba, keď na to budete šlapať tomu na krk, ale pri normálnej jazde ako je to bežná spotreba. A ešte by ma zaujímalo, majiteľ takto krásneho auta, podľa všetkého aj fanda, čím jazdíte tak bežne, ako civil, keď máte druhé auto nejaké teda? No, väčšinou je to Jeep a 300 C Chrysler. Takže striktne sa držíme Ameriky, hej? Mám aj japonské auta, aj anglické, takže nie je to také striktné, ale na tú bežnú premávku asi tie americké. Dobre, predpokladám, že už takéto auto je pre mnohých splnený sen. Máte nejaké také auto, ktoré by ste... Dobre, každý má určite autá, aké by ešte chcel vlastniť, ale čo by bol taký bomboník, že by niekto prišiel s tým druhým nejakým, že vymeňme si auta. Za čo by ste ho dali?
Viete čo, meniť ho neplánujem, ale... Je to fanda, vravel som. Ale na ceste je Pontiac GTO ročník 1970. Originál GTOčko? Originál GTO Matching Numbers. Aj s tým predkom, čo k nemu patrí? Aj s tým predkom, aj so všetkým, aj s otáčkomerom na kapote. Všetko to má? Všetko to má. Dovoz z Ameriky bude? Dovoz. A ako je to, keď už sme spomenuli dovoz takýchto starých aut jednách a klenotov, je to problém dostať na slovenské doklady, alebo skôr na historické jednoduchšie? Je to komplikované, ono sa to stále mení. Ako vidíte, toto auto je na českých značkách. To znamená, ja som majiteľ, ale je na českých značkách, pretože bolo jednoduchšie zaregistrovať ho v Čechách. Bohužiaľ na Slovensku sú predpisy o mnoho tvrdšie ako vo všetkých okolitých krajinách v Európe. Takže žiadne výnimky ani ohľadom brzd, emisí a tak ďalej? Nebol to problém. Toto auto už má katalizátor. V tom roku? Áno, má. To je aj pre mňa novinka, čo som tiež normálne... Predávali ich aj v Kalifornii a Kalifornia mala najtvrdšie pravidla, pokiaľ ide o environmentálnu politiku a tam katalizátory boli must. Takže priatelia, takéto veci v takýchto starinkách. Dobre, takže plány vieme ďalšie, aké sú. Kam si vyrazíte na nejaký výlet najbližšie? Uvidíme, záleží od počasia. Takže iba peknom počasí ho budeme vidieť na cestách. No jasné, nemá zmysel z daždí behať. Dobre, ja som strašne rád, že ste ten klenot sem doniesli a hlavne, že ste prijali aj pozvanie na našu plachtu, pretože viete, sú autá, ktoré sú krásne, ale môžete si na ne objednať čokoľvek a kúpiť ich hocikoľko, ale ako už som hovoril na začiatku, takéto musíte mať, to musíte hľadať a určite aj do peňaženky nebude len tak ľahko šiahnuť. Odhadovaná taká cena tohto autička, povedzme na slovenskom trhu je to ináč, ale tak celkovo, zhruba. Viete čo, to je zasa veľmi zložitá otázka, alebo teda jednoduchá otázka, ťažká odpoveď, lebo tie autá sú v rôznom stave. Môžete ho kúpiť aj za $10,000 a môžete ho kúpiť aj za $100,000. Podľa toho, v akom stave je, či je originál a tak ďalej. Také slušné auto sa pohybuje okolo tých 30-40. Dobre, a ja sa ešte opýtam, keď do ňoho niekto siahne, teda, že toto auto bolo vyrobené s týmto motorom, so 4-stupňovou prevodovkou a tak ďalej, a čo vidím a tie zaujímavé seriály, alebo teda filmy z Ameriky, alebo teda dokumenty, kde upravujú tie autá, kde ich zrežú, vyrežú, to už potom po tej stránke hodnotou ide svojím spôsobom aj hore, hej, pretože sa s ňou stáva luxusné auto alebo exkluzívne, ale cenovo, je to hore vyššie alebo dole? Viete čo, zasa je to nie jednoduchá odpoveď, pretože to záleží od trhu. Proste pre človeka, ktorý chce mať originálne auto, to auto už nemá cenu, ale pre niekoho, kto proste chce robiť, proste jazdiť na street roade alebo niečo takom, zasa má cenu. Čiže je to len otázka dopytu ponuky. Toto auto to určite nečaká. Bude pôvodné, aj chcete všetky tie, aj ostane čierna farba. Áno. Aj polepí, všetko. Všetko, to je proste matching, proste výrobný štítok hovorí o tom, aká má byť farba toho auta, aký má byť interiér, všetko. Výborne, takže sa tešíme, dúfam, že ho uvidíme aj v budúcich ročníkoch. Možno už troška vynovené, i keď určite nie je čo sa hanbiť ani za toto. Ďakujem. Dobre, ďakujeme ešte raz veľmi pekne a poprosil by som pre pána teda jeden potlesk, že zachováva, je to jeden z tých ľudí, ktorí zachovávajú takéto autička pre ďalšiu generáciu. A predtým sme tu mali síce také veľa koňové auto so všetkými možnosťami, ale počúvajte tento zvuk. Dúfam, že ako tak zohriate a môžeme ho troška poštekliť, však. Tak, toto je krásny zvuk. A ešte som sa zabudol opýtať, to je Big Block, alebo... Pontiac nikdy nepoužíval označenie Big Block a Small Block. Ja aj pôvodný motor tam je, jasné. Ostatné divízie General Motors áno, ale Pontiac nikdy. Pontiac mal iba 400 alebo 403 Oldsmobily potom, to znamená, toto je 400. Ešte bol 455, ako ten niektorí ľudia ako omylom označujú ako Big Block, ale proste Pontiac hovoril vždy 455 alebo 400. Super, ďakujeme veľmi pekne. Takže krásny zvuk Ameriky, 8 hrncov s objemom 6,6 litra. No, možno si poviete, že tu máme silno tuningové auta a podobne, ale toto je za silný bojovník, toto autíčko. Za malú chvíľočku vám povieme aj, že prečo. Tí, ktorí chodívate teda na naše akcie ohľadom šprintov, tak toto auto určite budete veľmi dobre poznať. Ja ťa zdravím teda, ahoj ešte raz. Odovzdávam ti mikrofón, aby sme mohli tuto pokecať.
Takže skús nám od svojej Z3 povedať niečo viac. V akom stave si ho dostal? Kúpil si ho možno na ako víkendovku podobne a čo z neho vlastne vzniklo? Auto je ročník 99, kúpil som ho tak akože víkendovku. Pôvodne to bol motor 2.8 benzín, 142 kW. Asi rok tam vydržal pôvodný motor, ktorý bol časom slabý. Nahradila ho 3.2 M-ko, kompletný swap, S50B32, výkon 320 koní. A neskôr auto bolo pôvodne zelené, kolesa tam boli úplne, bolo to trošku v dezolátnom stave. Neskôr pošiel komplet celolak, úprava zadnej nápravy, úprava brzd a asi po 3 rokoch to bolo zase slabé auto, tak prišiel na rad swap M50. Zas to bolo slabé auto. Koľko malo vtedy už výkon? Zhruba len taká? 320 koní. 300, zase to bolo ešte len slabé auto, áno, poďme ďalej. Ten motor inak tu je na zraze v žltej Z3 kúpe. A teda prišiel na rad swap motora M50, ktorý pochádza z BMW 34. Je komplet prekopaný, prevrtaný o 2 mm, iné piesty, klúka je tam z 3 litra, ostrevačky, turbo je tam GT35, úplne iná riadiaca jednotka, launch control, veľký intercooler, prídavné chladenie oleja, zosilený kardan, XX veci. Dobre, a skús nám povedať, predpokladám, že na brzde si ho mal, hej, s nejakými týmito už nastaveniami, skús nám povedať aktuálne, aký to má teda výkon? Teraz to má výkon pri jednom bare 456 koní. Je to už postačujúce, keď pri 420 sme sa bavili, že ešte to bolo slabé? Postačujúce na cesty to je, na preteky nie. Pán je gurmán. Takto, akurát som sa chcel opýtať, že ako si so šampionátom, lebo dobojované prakticky už tam bodíky a všetko máme, takže tento rok sa ako zadarilo? Som zase majster Slovenska v triede Profi 3, momentálne trojnásobný, takže sa darilo. S časmi máš aké náskoky? Že či opäť a zase za chvíľočku na ďalšiu sezónu možno nebudeš musieť dvíhať ten výkon? Časy by mohli byť lepšie, momentálne rekord je 11.7 na 4 míle a 7.6 na 200 metrov. Krásne údaje. Takže ešte raz, auto si kúpilo s účelom alebo s myšlienkou v hlave, že áno, budeme jazdiť s tým šprinty, alebo víkendovku? Ja som mal predtým veľa BMWčok a toto bol taký môj vysnívaný sen. Už v detstve som mal plagát Z3 kúpený nad postelou, tak som ho kúpil tak akože na víkendy. A sa to nejak takto vyvinulo na toto. Dobre, otázočka, koľko času ty stráviš v garáži a v dielni, keď takéto modifikácie, lebo to nie je, že idem do nákupného centra, toto farebné a šupneme to tam, hej? Koľko času odhadovaných hodín? Predpokladám, že to budeme v stovkách merať. Neviem, to fakt by som klamal. Frajerku máš tú istú, čo si keď si začal robiť auto? Kde je? Je tu s nami? Nie, v práci je. Aha. Tak jej povedz, že jej podávam takto ruku na diaľku potom, že má takú trpezlivosť, lebo my všetci máme takú svoju diagnózu, čo sa týka tohto. Hlavne keď príde nová farebná vecička, ktorú treba naimplantovať. Dobre, takže majstrák si s tým vyhral. Slabé články, ja o nich viem, tohto auta, ale skús ich povedať aj ostatným. Tak už pri takom výkone je vždy problém pohonné ústrojenstvo. Kardan zatiaľ drží, ale minulý rok sme asi 6 polosí potrhali. A za koľko ich dokážeš vymeniť na pretekoch? Aj toto povedz, lebo to je zaujímavé. 14 minút je rekord v kvalitě. Tretina 14 minút je vymenená poloos na takomto autíčku od samotného jazdca teda. Žiadne, že prídu 2 kamióny a 300 ľudí tam behá hej v kombinézách. Sám si rieši, jazdí, keď treba menej aj poloos. Aj teraz máš kufri nejakú? Teraz nemám. Teraz nie, teraz pijanko, jazda. Ešte sa ťa opýtam takú dobrú slovenskú otázku, na čo sa bude blbo odpovedať, keďže ideme do eteru. Ako je to s STKčkami teraz s týmito autami, keďže to máš na tabuliach? Problém. Dobre, nebudeme to ďalej rozoberať, ale vidíte, oni sú schopní, nie, ukončili sme tému, jasné, psycho sa hneď zozval, že ticho, nič sa nerieši. To nepoviem, že není problém, lebo ešte stále sa dá. Dobre, aké sú teda ďalšie plány? Budeš vyčkávať ešte s týmto agregátom, alebo už doma niečo kalkuluješ, keby sa niekto priblížil časmi k tvojim? Motor je teraz von na zimu, idú kované piesty, chcel by som nitro systém do toho použiť na budúcu sezónu. Tlak by bol zanechaný asi na 1.2, 1.4 bar a od 3 od 4 nitro. Dobre, a nejaké X-ko na boku to nedostane, hej? Stále sa bavíme o zadnom náhone. Čisto zadný náhon. X-ko je problém, pretože tieto auta sa nerobili. Ani 36-ky sa nerobili. To je, počkaj, on jazdí street však. Nie profi? Lebo všetko sa dá.
Dá sa, všetko sa dá. Takže určite pôjdeš výkonom ešte hore. Nakoľko je taký tvoj údaj? 600 koní by si rád. Myslíš, že je to ešte furt prenášateľné bez problémov na tú zadnú nápravu? Lepšie dragové gumy a bude to fajn. A ešte spojka ma strašne zaujíma, akú používaš tu, lebo ona má taký krásny zvuk, keď sa pohýnáš. Je tam už dvoj? Tam je full keramika, 1 lamela. Ešte zatiaľ 1 lamela. A zatiaľ tá stíha. Tá zatiaľ drží, hej. Dobre, takže štandardne, aby ste vedeli, i keď krásne kolesá, ale určite nie s takýmto obutím sa jazdí. Skús ešte ohľadom toho obutia na dragových pretekoch teda, že čo používaš? Teraz sú vlastne streetové gumy, sú tam 11-palcové kolesa, 265-ky semisliky z Estino Racing a na drag sa tam používajú Mickey Thompson pneumatiky, ktoré sú 15-ky s vysokým vlastne dezénom, bez bočníc a sú to 11-ky 27 palcov. Tak, nech sa páči. Takže s takýmto rozmerom kolesa sa prenáša tento výkon počas celej sezóny na teda asfalt dragovej dráhy. Takže ja sa teším na ďalšiu sezónu, dúfam, že sa vidíme. Už aj po tých úpravách, alebo... Hej, určite po úpravách. Takže dúfam, že do jary natestovať, vyskúšať a tak ďalej, začať zháňať pevné polosy. Aby si mal menej roboty. Teraz polosy nahradia kardanové klby. Už tu máme vyriešené. Poznám aj tento problém, skladal som zo pár aut a mal som takú malú raritku. Dúfam, že ten maluch príde, potom si o tom povieme viac, kde som okúkal z buginy, že tam sa používajú a tie teda držia. Dobre, ja ďakujem pekne a ešte si zabudol svodať tvoje meno. Martin Prokop. Takže Martin Prokop, majster Slovenska vo svojej triede v rámci šprintov. Ďakujem. Áno, kľudne mu zatlieskajte, pretože u mňa je pán ten, kto si auto rieši sám, aj si ho dokáže opraviť na mieste v rámci samozrejme možností. A zvonka to auto není nejak extra brutálne nápadné a popri tom je to neskutočný bojovník. Nezabudni, že si na plachte, viem, že sa ťažko pohýna a ešte by sme si ten zvuk troška možno aj vypočuli. Stále tam počuť Bavoráčik a jeho rádový šesťvalček. No dobre, my sa ohľadom automobilky teraz troška prenesieme z Nemecka do Japonska. Kýchajú sa barby, takže je to oturbené. No, krásavica je tu. Takže sa nám skús prosím ťa predstaviť a povedať, čo to o tomto krásnom polotovare. Jasné, lebo určite neskončí takto. Takže volám sa Marcel. Toto auto som doviezol pred 5 rokmi. Čo môžem o tom aute povedať, tak bolo úplne sériové, takže ja som si ho začal prerábať sám. Keďže sa týmto veciam aj venujem, lebo mám ešte K1, neviem, či to poznáte, K1 Attack. Takže tomu sa tiež venujem, stavbe tohoto vozidla a okrem toho teda celý život súťažím, závodím na autách a neviem čo všetko, takže ale ako profesionálne. A toto mám tak ako hobby, no mám to v garáži a sem tam to vyťahnem von a je to taká moja srdcovka. Typická moja otázka, aký je plán s týmto autom? Ostane prakticky tzv. Sleeper, že vnútri nabúchané a zvonka decentný jeho pôvodný vzhľad, ktorý vieme, že od série dokáže brutálne prekvapiť, hej? Jasné, určite, auto má sérii 200 koní. Tuto je spravené vlastne, je tu hybridné turbo, 250 valbropumpa, sú tu pomenené, je tu v podstate Tanabe, komplet celý výfuk, celé výfukové zvody. Je tam HKS bus controller, čiže ja si ovládam vlastne všetko z kabíny, vlastne aj tlak turba, aj výkon si ovládam z kabíny. Auto bolo na brzde a malo 290 koní. Má to zadný náhon a výhoda tohto auta je oproti tomu predošlému, je to, že toto má len 1200 kg váhu. Takže 1200 kg a výkonom si teraz zhruba pri 290 koníkoch. Áno, ale samozrejme ja si to môžem z auta regulovať, ale keď sa dostanem na vyšší tlak turba, napríklad 1.4, 1.5, tak vie to mať cez 350 koní, ale už nezaručujem, či ten motor vydrží, takže on je stávaný skôr na tú sériu. Dobre, ako si s vecami do týchto aut? Viem, že v iných štátoch je to bežná rutina, hej, že sa upravujú. Ťažko sa naháňajú veci? Veľmi, veľmi ťažko, ako mám kamaráda, ktorý mi na to zháňa veci, ale dneska je to... Anglicko? No, dneska je to veľmi problém, veľký.
lebo tieto auta tu sú už kvázi ani není, takže v podstate takéto auto, keď tu vidíte, tak neviem, možno v Bratislave sú 3 a to je asi celé, no. Dobre, pozerám, toto je asi zrejme, ale americká verzia však? Bolo to aj pravostranné dokonca, bolo to... To nepovieš hlas teraz však? No, bola kedy to bolo, no ale ja už som to kupoval. Diely sú samozrejme z toho, čo malo na druhej strane, volám. Samozrejme. Ako mám k nemu fakt, že veľký vzťah, ako tie závodné auta, čo robím, alebo čo sa venujem, lebo ja mám ešte aj, no mal som Lotus Elise, tým som jazdil profesionálne. Sršeň, no. Hej, a teraz jazdím motokári, čo mám ešte tomu väčší vzťah, takže, ale do toho mám také, že fakt, že na víkend. Dobre, ako sa dá toto auto držať na úzde, lebo prepáč, taký výkon mám na zadnú nápravu, ešte by som si pozrel potom raid, či je upravený. No, tak toto je trošku problém, udržateľnosť tohto auta, lebo naozaj s týmto autom, keď idete, tak cítite, že idete s autom v prvom rade. To je základ auta pre vajšáka, hej? No, nie elektronika a podobné veci. A problém v tomto aute je, kamarát predal takéto isté auto a týždeň na to ten chlapec to úplne rozbil na mraky, pretože naozaj treba to auto naučiť sa s ním, vycítiť, čo to auto potrebuje, lebo naozaj ten zadok je veľmi nepokojný. To auto je úplne nepokojné. Hlavne do ňoho nesadať po zlých SMS-kách od frajerky, hej? Áno, tak. Nie, ja som jedného Bavoráka tak vyválal, viem, o čom to je. Áno, však. Dobre, takže ostane to sériovka, sériovka, to blbý pojem, ale žiadne závodenie, žiaden rám a tak ďalej, bude to taký tvoj libling na cesty. Určite nie, na to mám iné auta, alebo tak s inými autami to plánujem, ale toto určite nie. To skôr si fakt, že nechám a možno keby sa niekto našiel a chcel to kúpiť časom, tak to predám. Dobre, cenovo napríklad, keby niekto prišiel teraz? Tieto auta sa pohybujú od 15-16 tisíc eur vyššie v Nemecku, takže. Dobre, a teraz pozri, je víkend, je tu veľa ľudí, kebyže sa chce dneska večer niekto s týmto voziť. Koľko? Cash. 1000 eur? Ne, neviem. Musel by ma presvedčiť, no. Takže radšej nech pošle kočku, hej? Na presvedčenie? Dobre, takže nebudeme o cene diskutovať zatiaľ. Zatiaľ nie. Dobre, takže keby tak náhodou osobne, a teda ďakujem, že si nám doniesol. Možno si niekto povie, že však to auto je obyčajné. Nie, ten, kto je autíčkár a má troška vzťah aj k motošportu a tak ďalej, to je jedno vymyslené auto už od výroby a svojimi parametrami, ako je tá váha pri tom výkone, veľmi zaujímavá. Takisto sme ho mohli vidieť aj v Rýchlo a zbiesilo, však to asi každý dobre pozná. V Amerike sa tomu hovorí Nissan Silvia, takže... Povedz ešte aj kód, aby vedeli. Európe 200 SX. Tak rôzne varianty a dokonca som zažil, neviem, či to bola z Bratislavy, čierna taká leštenka je veľmi krásna. Áno, no to je tá, čo už nabúrala. Takže už je po nej. Tá už je kaput. Nech ti je magnet, elektromagnet na streche. Výhoda tohto auta je len, že naozaj je už len pár kusov a už málo kde sa dá zohnať, takže a keď aj nájdete, tak ten stav nikdy nezodpovedá úplne maximálne. Aj keď ja nehovorím, že to je 100% stav, ale je to problém zohnať v dobrom stave. Dobre, takže toľko k tomuto autičku. Prosím ťa, neparkuj ho tam, kde kosie trávnik, dobre, lebo normálne mi až ľúto tých dverí dobodkovaných, no, ale to sa stáva, no. Nevadí, tomuto autu to nevadí. Technika je dôležitá, pod kapotou a potom šaty dostane hoci koľko nový. Ďakujeme pekne, že si doniesol svoje autičko. Ďakujem. Aj za pozvanie teda na plachtu. Takže aj takéto autičko môže byť zaujímavé. V našich očiach určite je, i keď zvonka na ňom možno nie je extra veľa doplnkov. Ja si vypočujem opäť a zás zvuk. No akurát som chcel povedať, že dneska extra veľa dynamických vecí neuvidíme, ale je tu veľa zadokoliek a budeme merať hlučnosť výfukov a troška spáliť pneumatiky, háda môžeme. No dobre! Priatelia, momentálne teda výdobytok komunizmu, stará, dobrá rapidečka. Poď k nám. I keď to už bude ten prelomový rok, niečo okolo 8-9, Ježiš, on zohnal tie kolesa. Hneď prvá otázka, sú originály, alebo už tie české vyrábané? Repliky, ale aj tak sú krásne. Dobre, skús sa nám, nech sa páči, predstaviť. Dobre, triko. Ďakujem. Takže som Michal Fosák a toto je môj
modráčik takzvaný, ktorý mi žere peniaze, dosť často aj nervy a čas, o tom ani nehovorím samozrejme. Mám ho asi 5-6 rok. Kúpil som ho po celolaku, ktorý bohužiaľ nie je až tak úplne vydarený, ako som si myslel pôvodne. Ale tak viete, keď raz máte nákazu, tak to sa proste nedá bez toho, proste to nemôžete predať. To musí len zhoreť, alebo vybuchnúť, alebo niečo také, to sa nedá inak. Alebo čerešňa medzi lampy. Dobre, poďme k tým lepším stránkam. Ježiš, on tam má ešte aj dobové tie zadné redpáčiky, odpadnem. Čo je tam za motorizáciu? Je tam už 8 kanál hlava a tieto veci 5-stupňová, suché polosy. Takže presne tak, jak si povedal, je tam z favoritu 103.6 BMM-ko, ktorý bol vlastne v 90. rokoch jeden z najlepších základných motorov, keďže má najväčšie kanály v hlave. Čo sa týka prevodovky, je tam 5 kvalt, skrátený prevodový pomer na 4,22, čiže kvôli tomu som musel dávať dole krásne toja, ktoré som tam mal, na ktorých to bolo jak motokára, ale bohužiaľ prejazdy na zraz 300 km bolo pre mňa utrpenie a pre moju peňaženku tiež. No, čo sa týka tej prevodovky, je tam ešte dlhá jednotka, suché polosy sú tam, tak ako si povedal, takisto aj vlečná náprava. No a čo sa týka motora, je tam strekovanie, konkrétne štvorklapka je z motorky aj s 300 kubikovými strekovačmi, programovateľná jednotka, ladené z vody 421, priechodný tlmič, prvý sa roztrhol, tak som ho reklamoval. A koľko to má? No tak posledná verzia, čo bola ešte na starých zvodoch 4.1, bolo 90 koní a 132 Nm, čo je o polovicu väčší výkon ako séria. Samozrejme, není to maximum z toho motora, čo sa dá dostať, ale ja som si to robil na taký pomer životnosť, spotreba, výkon a je to ladené na 9.5 benzín, hej, samozrejme. Čiže má to pevné časovanie, čo sa týka týchto vecí, ale je v pláne aj druhá mapa s lambda sondou a vo vývoji je 1500 motor, ktorý stávam 2 roky, len tiež je to dosť náročná práca, pretože kúpiť na nové auto sa dá takmer hocičo. Na toto auto je to 80% improvizácia a 20% financií. A hlavne, kto to má na poličke, to nepustí, podotknem tiež. Tak samozrejme, ono není problém zohnať dvojité karburátory, ktoré tam nalejú 15-20 litrov benzínu, ale nič z toho nemáš. Dobre, otázočka. Ponechal si pôvodné kladivko, alebo už 4 a tak? Nie, tam tým, že tam je riadička, tak je tam vlastne celkovo zapalovací modul, ktorý zapaluje vlastne 2 a 2, tzv. Vested Spark. Preto vlastne, keď ja nechám zaradenú rýchlosť a idem bez plynu, tak to občas tak celkom razantne strieľa do výfuku. Preto to ten prvý výfuk neuniesol, mal inú konštrukciu. Dobre, povedz ešte našim nadšencom, ako super sa napríklad odzvučňujú tie dvojokruhové brzdy, čo sú tam od výroby samozrejme. Vieš čo, úplne fantasticky mám na to tak vymňaukanú takú vecičku, takú maličkú plastovú nádobku, kde je ventil regulačný, zapojím to normálne ventil na rezervu, tým tlačím novú brzdovku do nádobky, ale iba otváram, žiadne prešlapávanie, pretože to je pomsta. Prešlapávať tento brzdový válec je pomsta. Preto som vravel, lebo ešte aj v minulosti my sme ich opravovali dosť a tiež som mal nejaké porobené škodovečky a to bolo zatres. Takže ty si na to vymyslel takýto super systém. No tak vieš, keď ti trikrát klakne brzdový válec, predtým, ak ideš na zraz, sa poučíš. No a vpredu sú takisto veterné kotúče z Oplu Rekord 21 mm, sú rozšírené brzdiče, vzadu je športové obloženie v bubnoch, ale mám nachystanú repliku závodnej nápravy z MTX-ku, vlastne čo je jeden kus, má iný uhol stúpania chýbania teda. No a budú tam kotúče, už mám nachystané z 1.8 Octavie turbovej, už mi chýbajú len držiaky, no a potom teda ten motor, to je ďalší plán. Dobre, a ešte nám skús povedať teda super váhu týchto aut, lebo staršie auta mali stále takú, povedal by som, dobrú váhu, neboli také deformačné zóny a tak ďalej. Na motorsport sú aj kvôli tomu veľmi obľúbené. Skús povedať váhu tejto rapidečky teda. Ak si dobre pamätám, posledné váženie bolo s plnou nádržou nejakých 990 kg, tuším, tak nejak. No a dá sa to zosekať na nejakých 620 niečo, mali okruhové, dokonca aj turbové boli vyrobené, tieto dokonca aj štvorkolka bola vyrobená, sa mi zdá, ale nikdy nejazdila. Áno, to bol prototyp, ktorý mal motor zo žiguláku, ale čo sa týka tých okruhových, mám kamaráta, ktorý dokonca má turbo vzadu a celkom úspešne jazdí už 2 roky a ešte mu nevyletela kľúka von. Takže... Na 3 miestach uložená, alebo? Áno. Wow. Tak ono ide o to rozumne to fúkať. Ja preto radšej stávam tú 1500, kde teda je základ z 1.4 MPI, kde je vyšší zdvih na kľúke a takisto Fiesty sú väčšie vrtanie, zákazkové vložky, zákazková vačka.
to sa bavíme už o slušných peniazoch pri tom. Dobre, takže v podstate si predbehol moje otázky, že aké sú plány z auto, ty si to viac menej všetko už povedal. Predávať sa ju teda nechystáš, budeš na nej jazdiť? Vieš čo, keby bola dobrá ponuka, možno by som predal, pretože som vo februári po návrate z dovolenky, ak sme prišli s priateľkou, úplnou náhodou natrafili na jedno celkom slušne zachované Erko a dosť ma to láme, že čo by sa s tým dalo porobiť, ale uvidím. Normálne 110 Erka, staručka, hej? Áno, 110 Erka. A ešte nenapadnutá kutilem? Áno, nenapadnutá kutilom. Má iba dobovú super akože imitáciu koženky na streche. Takzvaným špricgitom na hrubo oprskať a obrusiť. A asi 92. okinou. A papierová je? Bohužiaľ, zatiaľ bez. Čiže potrebujem nejakú obličku. Keby mal niekto obličku, potrebujem, lebo musím kúpiť papier na Erko, vážený. Viem o jedných, potom môžeme pokecať, sú na východe. Dobre, aj so všetkým, čo k tomu patrí. Takže aj takáto starinka určite, v mojich očiach vie určite zaujať, hlavne tie kolesá, čo som na svoju naháňal, iba 2 kusy som zohnal. Takže ak by ste chceli napríklad takéto dobové koleská, v Čechách sa ďalej vyrábajú a niekto to oživol, čo je veľmi, veľmi dobré. Čo by sme ešte povedali? Neviem, ešte aj tá anténa je dobová. Chcel som tomu niečo tak vytknúť, čo tam nepatrí, ale chalanisko fakt používa také veci, že hej, tie starúčké repráky bola kedy tak jemne roztečené od slniečka. Všetko to tam je, ešte ten pes, čo mykal tak hlavu, to mi tam ešte možno chýba. To sa som dal preč, lebo on bol jak lajka. On tam bol. Lajku som tam mal a on stále lietal a už som nevedel, jak by som ho... Pre tých mladších, čo máte veľa aplikácií, Lajka bol prvý pes vo vesmíre. Áno, tak presne si to povedal. Tak namiesto toho tam mám kamoša Elvisa, ktorý drží už 4 roky. Idem ho čeknúť. Tak tam sa hompala. A on normálne dáva tie pohyby toto? Áno, stačí párka závodníka volantom a ide úplne. Super. A podstavec je pekný, to si musíte všimnúť. Bola kedajšia CS ako označenie našej republiky, parádička. No a čo je tam nedobové, sú sedačky a pásy, ale ja som to robil viac menej kvôli bezpečnosti. Zadné sú, aj predné myslíš? Predné. Lebo tam ten poťah, to si pamätám. Hej. I keď v tejto farbe aj to bola rarita, lebo bledé tých bolo veľmi málo. To musela byť Tuzexová. Presne tak, alebo na objednávku s veľkou dávkou klobás šéfovi mototechny, pretože naozaj je to problém. A hlavne zohnať ich, ktoré nemajú dieru na repráky, tak to je veľké umenie. Dobre, je ešte niečo, čo by si povedal, odkázal našim nadšencom? No ja asi ani nič. Mňa by ešte možno zaujímalo, čo máš ako druhé auto popri tomto? Vieš čo, korejskú pomstu z 2013. sítku v kombíku. Pekne. Takže máš nehnuteľnosť. Vieš čo, zatiaľ to je hnutelné, ale minulý rok cez Vianoce to bolo nehnuteľné, asi 3 mesiace. 2 mesiace, no, pretože... Ja som to myslel predajnosťou, ale nevadí. No, to bolo aj pokazené. Ďakujeme teda veľmi pekne. Zase poviem jednu vec, obdivujem ľudí, ktorí majú tieto staré autá, držia ich pri živote, pretože ozaj takéto ročníky je úctihodné, už keď to neťahá 400, ale ešte stále 2. Ešte pozerám, tá kľúčka je troška, ale zo staršieho modelu však. Áno, zo žehličky. Presne tak, je to z užovky, lebo sa mi neľúbia tie plastové, hnusné, ktoré tam boli potom. To sú detaily, ale tak rád teraz lovím medzi mojimi prvými autami, čo ozaj pekných pár ročkov dozadu. Ja ti podávam ruku a teda gratulujem tvojej rapidečke. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujeme aj to, že si pozval, teda prijal pozvanie na plachtu a teda prišiel si bez problémov. Ďakujeme ešte raz a poprosím potlesk aj pre tohto pána. Ja ešte tak bajočko pozriem, aký máme čas, aby sme pokračovali ďalej. Ešte myslím, že môžeme kľudne. Takže máme tu ešte 2 také, povedzme, Ameriky. Môžeme ich dať obidve? Stíhame? Môžeme, takže celkom kľudne. No dobre, takže Amerika v takom troška inom šate. Ja ťa zdravím, skús sa nám predstaviť teda. Amerika, anonimie Piotr, ale nie pogadamy dużo, bo po słowacku nie rozmawiam, jestem z Polski. Aha, gadám po polsku, to viem, len spodne, staniek, majtky a dzisiaj, jutro impreza. Je tu niekto, kto vie po polsky? Masa, ty tak vieš gadať troška, nie? Nie? Akože nie. Dobre, je to slovanský jazyk, takže myslím, že si rozumieť budeme. Skús nám povedať niečo o svojom aute, aký je tam motor, čo si na ňom prerobil a hlavne, prečo si vybral takéto auto? Jest to Chrysler PT Cruiser z rocznika 2005, silnik 2.4 na turbie 230 koni. Tam je turbína, hej? Turbína. Wow. W
trakcie modyfikacji, jeszcze nie jest skończony, ma zmieniony przód, tył, listwy poznikały, obniżone jest. Jeszcze jest trochę dużo do zrobienia, ale już jest efekt, mi się wydaje, wizualny niezły. Jeśli ktoś się orientuje w tych samochodach, jak wyglądają seryjnie. A ty ho používaš aj sériovo to auto, alebo to máš len na tuning ako na víkendovku? Typowo na weekendy letnie. Takže tak. Ako dlho ho vlastníš? Ako dlho máš toto autičko? 4 lata. A dostal si ho už v takomto stave, alebo ho pomaly robíš ty? Był oryginalny, także jest cały przerobiony przód, tak jak mówiłem, tył jest cały wymalowany, nawet lakier położony, bo listy były pościągane, także to było, trzeba niestety samochód cały pomalować. Tie brzdy, kedy urobíš, aby sa na ne tak viac dalo troška pozrieť? Keď už si tam zavesil takéto krásne veľké kolieska. Brzdy sú brzdiče, chamulky. W przyszłym roku. Dobre, lebo ozaj z mojej pozície by sa mi na to ozaj lepšie pozeralo. Čo sa týka, zaujíma ma ten tvoj doplnok vpredu. Čo tam máš? Počkej, to si pozrieme. Tomika sukňou? Holidoli. Jak sa volá? Holidoli. Choridoli? To je meno, alebo že to chodí? Chodí to. Dobre, to si všimneme teda. Skús nám ešte niečo povedať, čo plánuješ ešte do budúcna? Čo by si tak chcel prerobiť na tom aute? Taký plán. Hamulce, wydech. Takže brzdy, jasné, do budúceho roka budú. Potom? Výdech je čo to? Neviem, ja na... Tłumik. Výfuk. Výfuk, áno? Aký má teraz sériovo? Seryjny. Juj, nemal som ísť dozadu. Ťažné? Dobre. Ale vieš si urobiť štýlový doplnok, nosíš na bicykle nejaký dobrý, keď už máš to ťažné. Fakt som nemal ísť dozadu. Chciałem przyjechać, ale nie zdążyłem zrobić wszystkiego, także przyjechałem tak jak jest. Myślę, że w przyszłym roku będzie gotowy. Vieš, čo by bolo také zaujímavé? Nevidel som PT Cruisera, akože kabroš, s hardtopom. To by bolo zaujímavé. A u vás v Polsku sa dá zohnať všetko. Takže to by bolo sakravensky zaujímavé. Čo by som sa ešte opýtal? Ako si sa dozvedel o našej akcii? Či žiješ tu na Slovensku, alebo si došiel vyslovene kvôli tomu? Przyjeżdżamy, ja już byłem parę lat temu na Złotych Piaskach. Nie, takže ty si bol aj na Zlatých pieskoch, lebo takto nefixujem. Takže priatelia, naše podujete ozaj aj medzinárodné, pretože tu máme našich bratov z Čech, potom tu máme Rakúšanov, máme tu aj 2 autá z Maďarska, pokiaľ dobre viem, a ešte aj z Polska. To sa cítime ozaj dobre a Peťo, myslím si, že máš byť našou hrdý. Takže úplne, že medzinárodné podujatie. Dobre, ja ti prajem teda veľa úspechov a dúfam, že na budúci rok sa vidíme už s tými hlavne chamulce, dobre? Dobre, ďakujeme veľmi pekne, poprosím jeden potlesk aj pre tohto pána, ktorý si vybral svojím spôsobom ozaj netradičné auto, PT Cruiser teda v takejto verzii Cabrio. Ono to bolo svojím spôsobom veľmi zaujímavé auto aj v minulosti, dokonca robili sa edície s tým typickým takým americkým tým drevom. No a počkaj, nemyká sa, holi doli. Toto musíš dať nejako, ja to chcem vidieť. Jaha. I tak šedá. No dobre, sakra. Dobre, videa na plachtu. Som myslel, že nebude dostatočne dlhá. Takže ja som, priatelia, Bonnevilla spomínal na začiatku a on prijal teda pozvanie, čo sme veľmi radi. Ja iba takú malú jednu vec spravím, dobre? 1, 2, 3, 4, 5, 5,5. Dobre sa s tým parkuješ, však v nákupných centrách. Najradšej mám výjazd Eurovej. Ináč, ja ťa zdravím, skús sa nám predstaviť a teda povedať o svojom krásnom americkom autičku niečo. Áno, takže volám sa Tomáš, no a toto je v podstate Pontiac Bonneville, je to ročník 1965. 65, priatelia, 65. Oni sa v podstate robia stále, len sa každý rok mení dizajn. No dneska už teda nie, ale kedysi to bolo tak, že každý rok vyzeral inak spredu zozadu a jemne menili dizajny strech. Dobre, skús nám povedať teda, ako dlho ho vlastníš, kvôli čomu si ho kúpil a aké sú plány, v akom stave si ho dostal do rúk? No tak ja som hľadal rodinné auto, lebo... Je dostatočne veľké a do kufra sa čo to dá nabaliť, hej? Presne kvôli tomu, lebo mám ešte korvetu a teda keďže sme traja, tak sme sa v korvete nezmestili, keď je dvojmiestná. A tak ženu necháš doma, to je pohode, ne? Práve, že to dieťa v kufri mi už začínalo vadiť. Dobre.
Dobre, to už rozoberáme prkotiny, ale dobre. Poďme ďalej teda. Plán bol mať zaujímavé, určite si chcel americké auto, keď počúvam, že korvetka a podobne, aby si čo to vedel zobrať, aby si sa pohodlne mestili. Viem, že takto staré americké auta vedia prekvapiť výbavou. Má to klímu? Samozrejme má. Takže vráťme sa späť, v akom stave bolo a aké sú ďalšie plány, keď celkom podarený kúsok, musím povedať. Tak samozrejme má ešte nejaké detaily, hlavne teda zvonku. Ja som robil hlavne technickú renováciu, čiže podvozok, motor, brzdy, čapy, všetky tieto zábavy, tlmiče a podobne. Lak som ešte nerobil, bol som trošku sklamaný, že je až moc dobrý a nemôžem si ho prestriekať na inú farbu, lebo je to škoda, takže ešte o chvíľu nechám takto a keď sa to začne kaziť, tak to prerobíme. Skús nám povedať niečo ohľadom motorizácie, povedzme prevodovky, predpokladám, že to bude automat, keď vidím ten veľký kutáč hore. Áno, je to automat trojstupňový. Čakal som, že teda na tej trojke bude problém, ale ide to 200, takže ako... Priatelia, ešte raz. Koľko? Počkaj, tu sú... Potom Nie, samozrejme to bolo v zahraničí, na nemeckej diaľnici, každému to bolo hneď jasné. Cesto, ako som sa vracal na nemeckej diaľnici, to šlo teda 200 podľa GPS-ka, lebo tachometer nezvládá. Počkať, pozriem tie míle, pokiaľ idú. 120. Míl. Teraz sme už v kilometroch. Dobre, lišty všetko pri tejto rýchlosti drží, hej? Áno, to dokonca, ak som sa vracal z Anglicka, odkiaľ som s tým prišiel, tak som to skúsil. Dobre, pozerám brzdy ešte, bubnovky staré. Ako sa ti naháňajú diely na toto auto? Koľko mesiacov sa na ne čaká? Tak treba si vybehnúť na výlet a vtedy je to hneď. Ale práve, že všetko na to majú ešte. Tým, že tie autá sú zameniteľné a keďže je to GM, tak tie diely sú de facto podobné, takže stále sa na to dá skoro všetko zohnať, okrem nejakých špecifík. Pozerám napríklad, neviem, či to vy z vašej pozície vidíte, ale všimnite si bezpečnostné pásy. Žiaden trojbod, ale klasika dole, hej. Normálne STKčku absolvovať s tým nie je problém, hej. Nie, ako v lietadle. Je to podchytené normálne v technickom, že toto v tom roku malo takéto pásy a môžeme. Áno, presne. Dokonca auto je 6-miestne a pásy má len 2. Moment. Ideálne pre svokry. A však veď má veľký kufor, takže určite ideálne. Tuto normálne vpredu traja, bez problémov. Áno, vpredu takže traja. To v tých filmoch, hej, že čajočka sedí vedľa a ty takto salampárky, 500-kilometrová rovina. Áno. To všetko funguje. Všetko, ale dvojitá lôžková úprava, jeden spí vpredu, jeden vzadu. Wow. Povedz nám niečo o audiu v tomto aute. Tak audio som získal, ako som prišiel sem a Dávid začal peckovať, vtedy som mal brutálny subwoofer, dovtedy mi to tak nehralo. Dobre, fakt, čo je tam tak od výroby klasika, rádio a kazeťák? Je tam ešte kazeťák, vtedy nejak na ho neprišli, takže iba rádio a dokonca AM. Takže kto vie rusky, česky, tak také stanice. A AM-ko je moment, to iba digitáli mali problém, že také americké, oni mali také medzistanice, že 1, 7 a takto chytali len. Oni majú len nepárne polfrekvencie, takže tam je v digitáloch, ale tuto si to pekne krútime, takže dokážeme aj polfrekvencie len AM. Počuj, nikomu nepoviem, dobre, že tam máš ten... Nie, ticho som, nič som nepovedal. Áno, to je to audio, schované. Nevadí, počúvať niečo cestou treba. Kde zvyknete? Koľko kilometrové také treky alebo si robíte s tým? Na čo to využívaš? Tak víkend príde a... No, víkend, večer. McDonaldy akurát musím zase trénovať, že do ktorých vojdem, lebo tiež nie do všetkých. Ale potešili ma v Auparku, že ho kvôli mne prestávali, takže tam už vlezajú. Vieš, keby prídu s takýmto autom, to by tie baby s tými slúchatkami a toto mali vybehnúť von, že nech sa páči, čo si prajete, ako v amerických filmoch Vola, kedajších. Áno, chodia. Či nič také nie? Chodia už aj cheeseburger bol zadarmo. No a teraz mi povedz takú jazdu, sobota večer, hej, 10 hodín, 11, vonku už sa začínajú premávať tie baby s tými kratšími sukňami, myslím tie ťažké, nie tie ľahké, že začína žúrka, tak, keď tak ideš pomaličky, že jednotka gle, hej, Pianko, tak aké sú také reakcie? Akože zastavujú ma sem tam, ale ja už som po záruke, ja už nemôžem, takže to nemôžem verejne urobiť. Dobre, takže odozvy na takéto auto, je to u nás zaujímavé, hej? Nemusíš mať S8 a Q, S7 a podobné veci. V pohode, hej?
Áno, ja som si to síce nekúpal kvôli tomu, ale určite, keď sme na parkovisku vedľa nejaká i8 a toto, tak skôr pozerajú toto jak i8. Je to určite zaujímavejšie a ešte sa chcem opýtať, ako sa zháňajú, nazvem ich C-čkové gumy v takomto nízkom profile? Alebo s takou väčšou ťažou? Nie, ja mám štandardné a zatiaľ žijú. Takže normálne nie je to problém? Nie. Toto sú také, ja som ich kúpil na skúšku, nejaké Opium, či čo to je za značku. Takže to som kúpil len tak, že či to vleze a už jednu škrkám, tak uvidíme, koľko vydrží. Dobre, a ešte otázka, ty si ho už kupoval na Slovensku, alebo si musel tiež absolvovať všetky tieto srandy okolo toho? Áno, ja som ho donesol z Anglicka. Takže som na ňom prišiel teda, tých 2300 km. A v Anglicku... Trajekci si pekne masne zaplatil, lebo však váha, ozaj váha, jaká to auta? No, v techničaku tých 2-300 typujem. A je to cez 2 tony, lebo zdvíha dosť chrčí, keď ho dvíha. Takže má dosť, ale akože nie je to citeľné, že to je také ťažké v pohode. Dobre, skúsime dať do eteru takúže spotrebu. Spotreba je práve že dobrá, lebo z toho Anglicka som došiel na 3 nádrže a teda nechodil som na doraz, keďže to nemá rezervu a neverím tej ručičke, takže vo finále to žralo okolo nejakých 14 litrov. Skús mi povedať, ako to má, koľko litrovú nádrž, typujem taká 100 tam bude? Okolo 95-100 tam je. Ale... To je 3... Počkaj, to fakt nie je tak zlé. Není, veď ja hovorím, ako v meste to asi vie zožrať dosť, že 50 eur na deň by som to definoval, ale na diaľnici je to v pohode, pokiaľ to človek nejak neženie, že ide tých 80 mil. Dobre, a takisto položím takú tú moju typickú otázku. Predpokladám, že to nie je jediné tvoje auto. Čím jazdíš tak v takom bežnom živote? No, tak mám auta, ktorými musím jazdiť a mám auta, ktorými chcem. Toto spadá do tej druhej varianty. Dobre, pozerám tú detskú sedačku, ono je to ešte asi veľmi malinké. Už kecáte, že koľko má rokov drobec? 3. A takže už je taká komunikácia, že vie povedať, že poďme s týmto alebo s týmto. Áno, to už povedala, že to je jej. To už ako... Jaha, takže to už zachováš. Je to kočka? Baba, no. Aha. Už to aj šoferovala. Ona vie zaradiť D-čko, kým sa nepozerám a potom musím náhať. To myslíš vážne? Normálne, že bolo na... Toto nemá nejaké bezpečnostné prvky, že brzda, toto normálne švihneš to tam a ideš. Takže to je fakt pravda, tie zábery, že potrebujú zničiť auto, alebo dôkazy, že plyn plný, D-čko a ono potom sa pohne, to normálne reálne by sa s tým dalo urobiť. No na Sitiči to ide asi 40 na Volobek, takže pohode. Dobre, kamoš, schoval aj kľúče z toho auta, lebo za chvíľu to dorastie. Tá tvoja dcera bude mať fakt pekné auto. Zober si, že o nejakých, ja neviem, 16 rokov... No tak už teraz ju trénujem v cúvaní, aby to prežilo. Počkej, to ona bude bokom chodiť, vieš, že príde bokom a tak cúvne, ne? No. Ozaj, má to pedálovú ručnú, alebo... Pedál. Á, tam sa to zle robí. Som si papulku zo pár razy Mercedesy rozbil, ale raz sme ho otočili dobre. Len to neskúšajte nikdy v Citroene BX, to má ručnú naprednú nápravu, fakt to blbo dopadne. Dobre, ja ti ďakujem veľmi pekne, budeme dneska oceňovať aj americké auta, ja ti teda držím palce, lebo je tu ešte starinka podobná. Ešte kolega chcel motor, tak neviem, asi vám ho ešte rýchlo otvorím. Ja jej odfotiť? Pravda, a ja si pozriem, koľko to má karbesov? 1. No, tak to chcem vidieť to. Veľkosť bude jak puklica na Škodovke. A nie, není to až také veľký. Nejako je to ale už tu sú nejaké, Edelbrock, tu už sú nejaké doplnožky. No už som tam nejaký chrom. A vidím klímové čerpadlo, on nekecal. Zreštaurované, takže ozaj po tej technickej stránke si chalanisko. Nič tu není také extra veľké. To som robil od oktobra do januára. Alternátor podľa mňa nie je pôvodný. Nie. Povieš, čo ho je? To je normálne, nový som kúpil. Ja kúpujem všetko, čo sa krúti nové, takže vlastne okrem aj tá spojka je nová, takže vlastne všetky tieto diely radšej kúpim, aby som niekde neostal vysieť pre istotu. A bateriočka normálne, že malá, nič extra veľké. Je to tak? Fleet Farm Made in USA. No parádička. Máme cvaknutý ten motor, kto ho chcel fotiť? Parádička. Čakal by som, že to bude mať takýto veľký filterisko a tak, takže my pomalinky vyjdeme z tých mylných informácií ohľadom tej brutálne veľkej spotreby a že to nemá karburátor, len také niečo, čo sem tam stlačí 8 hadicu, toľko benzínu tam tečie, hej? Musím povedať, že ten filter na obrázku vyzerá veľký, ale potom som si prečítal rozmer, ale už došiel. No. Nevadí, úplne mu to stačí, to je základ. Fakt,
to denné svietenie tam vidím? Áno, lebo zase nechcem si ničiť všetky žarovečky, lebo vnútri sú ešte originál a keď prežili 54 rokov, rád by som bol, aby ešte potiahli nejaké, takže som tam dorobil, aby mi vlastne palovovka zbytočne nesvietila, aby som to nevypaloval. Po tejto stránke berem ináč, by to bol obrovský hriech, ale vyzerá, že to auto je ozaj veľa na cestách, týmto pádom ho skutočne používaš a užívate si ho. Tak ja som najazdil zatiaľ nejakých 7500 km, odkedy ho mám za ten mesiac či dva. Preto, lebo práve takéto veci, akože ho chce mať v normálnom technickom stave, aby niekde nezostali, ja neviem, to denné svietenie, že si šetrí tieto veci, je to ozaj veľa na cestách, nie len na hodinku cez víkend a podobne. Dobre, takže ja ti ešte raz ďakujem veľmi pekne a sme všetci radi, že si nám doniesol svojho tátoša, hádam možno asi aj najdlhšieho, keď odrátam naše monsteránske auto. Dobre, ďakujem pekne, takže ešte aj ruku ti podám, lebo fakt Amerika krásna. Priatelia, Opol, čo nemám momentálne predstavu, koľko je hodín, ale ja si to skúsim omrknúť. Nesmejte sa na mojom telefóne, je malý a ľahký, ale vydrží týždeň baterka. Takže za nejaké 4 minútky naši monsteráci budú v pohotovosti a budú vám rozdávať nejaké tie vecičky, myslím, že aj drinky, ako to býva tradične. A Peťko, ja ťa poprosím, aký máme ďalší bod programu, lebo nemám tu svoj... Takže Leona si ešte môžeme dať, áno? Dobre, takže ešte vás stadiaľ to nevyháňam, ešte tu máme pripraveného Leona. Dobrý zvuk. Kvald je tam. A takto si teda mladá trojročná, hej, s tým behá. Hezky, pol litra v prdeli. Nie až taká zlatá spotreba. Máme to od teraz prvej ruky. No. A my ideme momentálne na taký ozaj už, nech sa páči, tuning, jak sa patrí. Mása, čo hovoríš, na farbu zaujala? Bolo mi jasné už dopredu. Takže nech sa páči mikrofón, ja ťa zdravím medzi nami, ja už som s pánom bol a viem, že je zo susedného Maďarska, takže budeme musieť troška prekladať. Majd én fordítok, ha lehet, de olyan rövidebbet mondja Mariu, hogy tudjam is. Takže poprosím ťa, skús nám o svojom aute niečo povedať, ako dlho ho máš. Léci, akkor mondja valamit a kocsiról, mióta van meg, mit csináltál rajta te, vagy hogy vetted, ilyen karbaje vagy, te csináltad át. Ozsej, do mikrofónu. 3 éve van nálam az autó. Takže auto má 3 roky. Ez fehéren került hozzám, eddig minden évben más színe volt. Dostal ho do rúk ako biele a že každý rok malo inú farbu. Volt egy gyöngyház fehér, aztán egy barackszín. Takže už bolo v rozkyňovej farby, bolo biele. Most pedig ez a hot chrome zöld fóliát. Takže momentálne ho ofoliovali do tejto farby, ktorú vidíte teraz. Nem találkoztam ilyen színnel máshol. Že ešte sa s touto farbou na zrazok nestretol. Osobne môžem povedať, že asi ani ja, to som ich na zopár bol. Ez autó az 2004-es. Takže auto je 2004, Összkerék. pohon všetkých 4 kolies, Körülbelül 200. zhruba 250 koní. Van egy tengerenkénti járvány. Takže mám tam v podstate tento pneumatický podvozok. Egy csomagnyerve építésen. Takže má tam zastavané, aj miesto rezervy má dole kompresor a tieto veci, čo sa týka spúšťania, dvíhania toho podvozku. Rekáró az egész. Má tam od výroby Recaro interiér. Motorilák, csináltál rajta valamit? Vagy milyen motor van benne, ha 250 lovat mondtál? Takže má tam TDIčko s väčším kulerom, s väčším turbom a teda výkon tých 250 koní. Je mega felný rákérdezník. Takže Rady 8 tam má kolesa, lebo na tie tu už aj medzi ľuďmi hneď padli otázky, že čo sú to za kolesa. Takže teraz sme to aj zodpovedali, sú 19 palcové. Takže 8,5-ky, 9 palcové, pardon, 18 palcové, tak. A 45 je ETčko, na to sa tu druhý pýtal, takže chalani, máte to zodpovedané. Mitä smika kočival činany, hogy most olyan legyen, hogy igen, így akarta. A hátsó ülésről ki fog jönni, kap majd egy csövet, kocsival, és teljesen választhatjuk az
Takže prakticky som sa pýtal, že aké má plány, ďalšie plány s týmto autom. Každopádne chce prekopať určite interiér, zadné sedačky chce dať do nejakej inej farby, kompletne chce zastavať audioaparatúru a hlavne si tam chce dať bezpečnostnú klietku. Most ebből a bukócsővel evel nincs nálatok gond ezeken nem tudom mi az magyarul. Akurát sa pýtam jasne našu otázku, že či Maďarsko s tým nemajú napríklad problémy na STKčky a podobne s rámom v aute. Takže priatelia, pozor, keď chcete mať rám v aute, dajte si napísať auto do Maďarska. Oni ich dokážu dostať do techničákov. Normálne ich vedia mať v technickom preukaze. Bola kedy aj ja som to riešil, ale už teraz sa to nedá. Dobre, takže viac nám kvázi nemá k autu čo povedať. Én még rákérdeznék egyre, honnan tudtál erről akcióról, hogy itt van nálunk? Takže akurát som sa ho pýtal, že skadiaľ vedel o našej akcii, keďže je zo susedného Maďarska, tak prakticky on aj s jeho kamarátom, aj pri Eurovej, aj predtým, čo boli akcie, tak už prakticky boli, aj na minulých ročníkoch, a hlavne zo stránky powermagazine.sk. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy elértél és elhoztad megmutatni a kocsidat. Ďakujem veľmi pekne, že nám teda prišiel ukázať svoje auto, és még megnézném, hogy milyen gyorsan tudod felemelni. Ebben lehet így játszani is, most lesföl, vagy egy pár felemelést lehet csak csinálni. Takže nemá až takú veľkú nádrž, takže párkrát ho vie na jedno nafúknutie s tým kompresorom zdvihnúť a spustiť dole, ale si to ešte teda vychutnáme. Nech sa páči, ale vie sa hrať, dívaj tu. Hezký. Jo, čino šakiči. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, priatelia. Ja už som avizoval teda našich monsterákov, pol už je, takže pokiaľ chcete nejaké drinky, plechovky vám rozdajú tam a ja vás za chvíľočku budem informovať o našom ďalšom programe. Auta na plachte ešte v rámci dnešného dňa uvidíte minimálne 3-krát a ako už som vravel, vždy keď sa niečo bude diať, vás budeme informovať dopredu.